Čo robí Gabi? Starám sa o kvalitu pitnej vody z vodovodu. Zisťujeme poruchy. Obsahuje to viac. Viacej. Z čoho sú tie ramena? Z lopaty, z krompáča. Z vidal. Rozumiem, vidal. Skrátka, normálna sedliacka robota. Tak. Hej, z toho mi narástlo. Tak vidíte, milí bodybuildery, stačí, keď budete mať chalupu, tak to budete dobre vyzerať, hej, ako Gabi. Tak, na čo, okrem jedenia, sa dá použiť lyžica? Nech sa páči, Simi. Na spravenie dierky do jamy, do zeme. Na čo by som robil dierku do zeme? Ak pôjdete do Partizánskeho, tak pri ceste je veľmi veľa dierok, to Simča tam behá s lyžičkou. Čo robí Janko? Janko robí vrátnika v strojárskej firme. V strojárskej firme. Takže dávaš pozor na to, aby súčiastky neodišli preč? Uh-huh. A odchádzajú občas? No, zatiaľ sa mi nestalo. Zatiaľ sa ti nestalo. Kto by aj nosil cez teba súčiastku? Však by mohol mať zlomenú chrbticu. Boja sa. Boja sa, určite sa boja. Ty ani rampu nepotrebuješ. Ty iba rozťaňuješ ruky a púšťaš oné vetrisky. Keď je veľký chlap, nepotrebuje rampu, ušetríte. Čo najčastejšie vyčíta žena partnerovi? Janko? Myslím, že neveru. Tak každý, samozrejme, to máme nejako a u vás na vrátnici tam je teplo. Je tam... A je to lososová alebo ružová? No, ružová. Tak ja mám lososu. Mám krajšie. Že má krajšiu? Ak má krajšiu, tlieskajte teraz. Ak mám krajšiu ja, tlieskajte teraz. Chodíš piatok na diskotéku? Občas. Požičiam ti košel. Titul majstrovský podľa mňa bude v tabulke. Čo je odpoveď číslo 3? Titul a čo je štvorka? Majstrovský kúsok. No, napríklad, keď Martin Nikodým urobí šnúru. To bude majstrovský kúsok, lebo šnúru nedokáže. Tak schválne, Martin, vyzývam ťa. Ak urobíš ty šnúru, ja urobím salto dozadu. Počkáme si na to, kým ho zošijú a potom si rozbijem hlavu ja. Všetko pre vás, milí televízni diváci.